OK, takže vítajte pri takom menšom vlogíku, keď objednávame Paťovi lístky na Craftcon, pretože sme sa rozhodli, že... Ten idiot je... No, nerozhodli sme sa, ale môj debilný kamarát, ten... On... Stalo sa také nedorozumenie, že my sme vlastne... On mi povedal, že to bude na 25. Ja som ti hovoril, že to bude na 24. Nehovoril si mi to, ty si debil. Ty si debil. Ty si blondiak. Debil. Ty Dobre, si blondiak. debil, ticho. No a on mi hovoril, že to je vlastne 25. a pritom to je 24. keď som sa kúkal na listok. Debil. No a potom sme vlastne zistili, že 25. môže ísť aj Paťo, takže sme mu išli zavolať a zistili sme, že môže ísť, tak my ideme teraz objednať listok. Že? Debil. Ty si blondiak. Ale ty si debil. No a dále sa to objednáva. Dáme si stránku Turné LP alebo Ticket Portal a vyberieme si na ktoré, takže sobota, toto dáme, Dobre, ale my sme to vlastne mali za 14 €, pretože sme to objednali neskôr, lenže Paťo si to teraz objednáva neskôr, pretože tento debil to dosral, takže áno ty, ty. No a teraz sa vlastne vypisuje údaje a potom vlastne to objednáme. No dobre, takže 120 sekúnd. Teraz 102. No dobre, takže ideme to objednať, takže ja čaute. musím objednať. Ja ťa počujem. Prasto. Prasto si ty debil. Kaž hubu, blondiačík. Fuck you, amerikánsky. No a Ja som proste, takže pointa toto videa bola, že aby všetci videli, aký on je veľký debil. Ha. No a sme u neho. A robíme hovadiny. Tento tu na mňa pluje mlieko a vodu. Dobre, párkrát som ho oplul, jeho bratovi som... Park! Môjmu buzí bratovi si zhodil všetky plekovky. On mi tu skoro podpadol dom. No a? No a? No dobre, tak zatiaľ čaute.